Žiaľ, je to fakt, že mnoho ľudí má málo peňazí na život. Je to neľahká situácia, v ktorej vám poradia pracovníci Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Netreba sa hanbiť, treba sa pýtať. Viacerí si myslia, že Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny je len ako nezamestnanosť. A riešime len nezamestnaných. Nie je to pravda. Na jednej strane, áno, riešime evidenciu záujemcov, evidenciu nezamestnaných a rôzne príspevky, ale riešime aj pomoc a pomoc pre rodiny, pre jednotlivcov, ktorí majú nízke príjmy. Treba prísť, treba tie sa pýtať a my každú jednu rodinu alebo každého jednotlivca my posudzujeme podľa príjmu, či má nárok na dávku, na nejakú podporu alebo nemá nárok na nejakú podporu, ale treba prísť a každého individuálne vieme posudzovať. Hlavne po strate zamestnania človek je taký deprimujúci, takže vtedy je taký stratený a nevie, že kam, čo a na čo môže mať nárok. Ja stále hovorím, treba prísť alebo treba zavolať. Mám veľmi šikovných zamestnancov, ktorí vedia poradiť a vedia povedať, že tadiaľto cesta nie, ale skúste toto. Alebo máme super príspevky pre samosprávy. Vy, keď hľadáte si zamestnanie v štátnej samospráve, tak tu máte formu podpory. Zoberte to, pýtajte sa, možno, že vás sa zamestnajú. Zaujímalo nás, či stúpa alebo klesá počet tých, ktorí potrebujú finančnú pomoc, teda sociálne dávky od štátu. Stúpa. Každý mesiac, aj keď nie je tam veľké nejaké skloky a veľké rozdiely, ale stúpa. My, a možno, že viacerí alebo veľa ľudí to nevie, my vyplácame rôzne formy dávok. Vyplácame dávky v hmotnej núdzi, vyplácame opatrovateľské príspevky, príspevky pre asistentov. Síce to nie je pre slabšie príjmové rodiny. Takže máme rôzne druhy dávok, vyplácame hmotnú núdzu, vyplácame príspevok na bývanie, napríklad aktivačný príspevok, osobitný príspevok, prídavok na dieťa, opatrovateľský príspevok, príspevky pre asistentov. Dosť širokú škálu tých dávok máme a tie dávky na jeden mesiac tvoria 2,5 milióna eur, čo len okres Komárno. Keď vám chýbajú peniaze na pokrytie životných nákladov, zájdite na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Povedzte o svojej situácii a nechajte si poradiť. Možno ani neviete, že máte nárok na nejakú finančnú pomoc od štátu. Vybavovanie netrvá dlho. Keď niekto podá tú žiadosť, potrebujeme k tomu podať žiadosť a potrebujeme k tomu mať tú žiadosť podanú v takej forme, v akej treba, podľa tých usmernení napríklad. My už potom promptne to vieme do mesiaca iste vyplácať, keď všetko je v poriadku na tej žiadosti.